Zdravím, jako moje jméno, jsme na to těbe našem videu, tentokrát to bude zase z map od vás. Zase jsme na mape, ahoj Smilo, na této mape, prečítaj si pravidla, prečítaj si info, keď dohráš všetko stlač, ok, info. Smilo, je tu jeden parkour, budisko, quiz, survival, to bylo rychle info, ty vole. Pravidla, nepoužívaj príkazy, ako sú GM1, nepodvádzaj, ok, dobre. Keď dohráš všetko stlač, dobre, takže toto potom stlačíme. Takže najprv ideme na parkour, checkpoint, výborně, aspoň tu našu command bločíky, výborně, dobre, nice, výborně, ja som čistý parkour master. Inak veľmi pekne vám chcem poďakovať za vašu podporu, minulý diel, ľudia, keby si tam šlahol ešte raz ten like, aby si vedel, že táto séria, ty vole, bude tá najpozeranejšia, no neviem, či najpozeranejšia, ale že proste, že bude mať úspech, tak bude za to veľmi obrovský rád. Pokračovanie, ďakujem pekne, ideme ďalej. Poďme na bludisko, to dáme, že pravidlo pravej ruky, áno, pravidlo pravej ruky, áno, presne tak. Tak, pokračovanie, no, easy, pravidlo pravej ruky vždycky funguje. Aké tvoje prvé video na kanále, to už sme tu mali, to je to isté, hráš futbal, no, dáme, že áno. Koľko máš YouTube kanálov? No, tak to... Potom, a z akého hľadiska na to sa pozrieme, ale asi cca 2, keby sme to tak... Koľko tady toto otázka, štvrtá by to mala byť. Výborne, zase sme sa dostali, máme tu survival. Ešte k tomu by bolo zasa len, že je to od Flame 55, takže ďakujem ti za mapu, určite ešte stále hráme, hej, takže ešte nemáme koniec. Noob medium, aha. Ja som noob, sorry, ja som noob. Kop na stov alebo cobblestone, tvojou úlohou je, aby si prekonal obsidian diakrumpom, okej. OK, tak nebudeme toto čitovať a aspoň trošku si to prejdeme a keď ma to váži, už bude kakať. Dobre, tak zazbierame aspoň tie 3 diamondy a pôjdeme hore. Tak, ďakujem, tento survival ešte ako tak ja beriem, hej? Tento survival ešte ako tak fajn. Je taký kratší, funguje to, dobre si to urobil, normálne, že cením. Keby ste určite pokračovali tejto série, tak určite tam zanechaj like, alebo si môžeš napísať nejaký komentár, môžeš napísať napríklad, že aké mapy sa ti najviac páčia, čo ty hráš v Minecrafte, alebo takéto rôzne blbostičky. A máme to zase pokračovať. A to je zase samé zase všetko už, nie? Áno, koniec, sem stlač, výborne. Choď doprava. To je doľava, vieš o tom. Počkaj, to ma dosť zmietlo, teraz mám ísť doprava alebo doľava, teraz kam, dobre, tak ideme sem. Toto bolo všetko z tejto mapy, ak sa ti páčilo, tak môžeš sa pozrieť zatiaľ. Čús, OK, tak ideme. Výborná mapa, ľúbila sa mi pekne command bloky, síce bola krátka, ale to vôbec nevadí, hlavne, že lepšie je krátka mapa, dobrá mapa ako dlhá mapa a úplne, že odflaknutá mapa. Takže tak asi to u mňa tak funguje. Ahoj Smilo, vítaj na našej mape. Necháme to tak. Všetky TP sú v command blokoch, výborne. Mapa bola testovaná. Prečátaj si pravidla, ideme si prečátať pravidla. Negrifuješ bloky, game mod, adventure, time set day, užívaj si. Ak spadneš do vody, kill, OK, dobre. By Romex, Astra a Get Shred, OK, takže traja ľudia na toto pracovali. Peaceful a start, takže toto sa mi ľúbi zatiaľ. Dobre to je urobené, spawn point, díky. Takže dáme si nejaký taký ľahký parkour na odreagovanie. Ty vole, jaká biela, čo si, ty vole, jaká biela všade. Čo je na tom také dobré? Všade quartz bloky. Poď. Inak to môže takto okakať, že môže byť sem doľava, ale tak nevadí, ja to skočím normálne, že poctivo. Takýto ľahký parkour proste chápeš a ja nič z toho neviem urobiť, poď. Nice, ďalší level, ďakujem veľmi pekne, spawn point môže byť, dúfam, že fungujú spawn pointy. Tak poď, spawn point, skoč dole. Aha, super, poď. Dobre, tak to nevyšlo, ideme ďalej. Poď. Easy, na prvý pokus, hej. Tak. Spawn point, díky. Tak čo je toto? Počkaj, čo tam bolo? Doprava, keď spadneš do vody, daj si kill, OK. Čo je tu na... Doprava, OK, doprava. Mám pocit, že tu je nejaký troll. Áh, nemám rád takéto, mám rád také jednoduché mapy, na ktorých sa nezabijem. Nie, ale aspoň ma to zabije instant, aspoň niečo, no. Nie. Ešte raz by som vám chcel veľmi pekne poďakovať za vašu podporu minulého dielu, pekný počet lajkov tam bol, na ten počet pozretí to akože úžasne, normálne si to cením, ľudia, veľmi si toho vážim, aj pekne, pekné to bolo, proste všetko bolo pekné na tom dieli, ľudia. Keď to takto ľudia bude pokračovať, tí kokosák, ľudia, otvoríme asi otvoríme pridávanie map. Áno, aj teraz som zase vyzdial ako žobrák, Smilo, výborne, dobre to, ježiš, ľudia, chápete, dúfam, že ma chápete, ľudia. Zase som padol, takže teraz tu nás sa zase sekne o tej rebrí, hej, sprostý, poď. Už ma to trošku kaká ako toto, už ma to trošku toto kaká. Poď, no, nice, výborne, dobrý cheat, ale teraz toto sa mne ľúbi. Toto nie je možné. Čo si myslíš o tomto? Je to dobré, je to takto malo byť? Určite to napíš dole do komentáru, ty kokos, lebo toto sa mi neľúbi, ako tento parkour, ja už som tu dosť dlho a už by som to chcel akože aj prejsť trochu. Nice, poď. Tu na tom už nič není, poď, prosím. Nice, poď, prosím. Už len, áno, som tam. Nezabíj sa, prosím, ďakujem veľmi pekne, spawn point, easy, ľahší parkour som ešte v živote nevidel, ľudia, ďalší spawn point, výborne, keď spaneš, použiť kill, OK, ale ja nespanem, akože, čo si myslíš ty o mňa, ako, hej, ja, že by som padol, ja, že, ľudia, to ste nevideli, hej, to ste nevideli, ja môžem dať strich, áno, ja môžem dať ľudia strich, ani toto ste ľudia nevideli, hej, ja môžem dať strich a akože som to dal na prvýkrát,
No, pozri sa, na prvý krát, easy. Na prvý šup, easy peasy, lemon squeezy, daj mi všetky tvoje rísky. To sa síce nerobí, ale nevadí, ideme. Pome vozík, ideme, vozíkujeme sa, ideme sa vozíčkovať, super, super. No tak to bolo strašne dlhý vozík, to som normálne, to si zaznamenal na kameru. Dole, ok, dole, ok. Á, to je koniec mapy? Ejha, ale dobre, mne sa tu ľúbilo, pekná mapa bola, tak ja ti dám takto vám dám, ľudia z 12, takto, dáme vždycky jednu, necháme. Pekná bola, ľúbila sa mi, pekné komabloky, všetko použité, všetko bolo stručné, jasné, všetko som videl, ako mám skočiť, len tam ten jeden parkour, to bolo také. Ľudia, ideme ešte na jednu mapu, sme na ďalšej mape a tentokrát to bude veľmi zaujímavé, som si musel zmeniť verziu na 1.8.8, aha, kick smelo road tu, 100 000 subs, ďakujem pekne, dúfam, že raz 100 000 niekedy dosiahnem, to by bolo veľmi fajn, by som bol veľmi šťastný. Žmolobody. OK, dobre, zbieraj žmolobody, Volám sa HyperX1337, vítaj Smilo, pozerám ťa od 3000 subs, to si veľmi vážim, cením, mapa sa volá Šmolocraft, pokračujem v natáčaní, OK, ďakujem. Daj si game od 0, hraj na peaceful, nerozbíjaj bloky, môžeš ničíbať bloky, keď ti povolím, nečítuj, OK, dobre. Zbieraj žmolobody, OK, dobre. Ideme na to, takže, máme tu parkour, drop, quiz, survival, mob arena, vyzerá to zatiaľ veľmi dobre, žmolobod, mám jeden žmolobod, omg. Noc, dobre, tu je parkour, OK. Zatiaľ to vyzerá dobre, dosť akože, no super. Dúfam, že máš kým inventory. Á, máš, výborne. To kde som sa objavil? Aha, ja som, dobre, môže byť, ale nie, musíme to prejsť. Takže, OK, dobre, som tu, ideme. Takto, easy peasy, ideme lemon, no toto nemám rád, toto neznášam. Počkaj. Nie, no, takže ideme ešte raz, poď, po to dáme. Nice, dobre ja, na prvý šup. Tak, teraz sem, OK, toto, takéto skoky už viem robiť, to je úplne pre mňa, že je SAPZ. Nado mnou, a tu je tento. Počkaj, ja skočím rovno tam. Tak, svinské bloky. Nie! Dobre, poď, nie! Nevzdávaj sa nikdy, Smilo, nikdy sa nebudeš vzdávať, inak to nedáš. A dá sa to vôbec skočiť spoza toho? Tam je toto sklo, ach jaj. Super. Parkour, tak nič, poď teraz. Tak, zase nič. Nikdy sa nevzdávaj! Zase, to sklo ma to brzdilo, to sa podľa mňa nedá skočiť, to sklo. Dá sa to skočiť, ľudia, čo si myslíte o tom? Ja neviem, podľa mňa sa to asi nedá skočiť, lebo skočím sem a tu sa drvnem o to sklo a tu už nedopadnem. Ale tu na, dočiahnem. Aj tu na, poď, rip, teraz. No, tamto sklo ma vždycky brzdí, toto neviem, či dám, to asi nedám. Come on, tak nič, poď, nie. Aha, easy, OK, dobre, výborne. Smilo Brainer. Smilo Brainer, máme žmolobod ďalší. OK. Dobre. Ty kokos, spori sa, aký som pro parkourista zrazu. To čistý pro. Nie. OK, zase som tu. Poď. Tentokrát to dáme. Nie, tá česta, tá je moc vysoko. Veď som nejaký pro. Nie. Ale som tu stále. Stále žije nádej. Aj naše sny, aj všetko stále žije. Ideme ďalej. Poď. Stále žije nádej. Už nežije. Ja tam nejde skočiť proste, hej. Tak ako skúša to v kreatíve, ale ako moc by to skoro vôbec nejde. Ono to normálne pôjde skočiť, ale je tu taký jeden problém a to je tým, že je tu strop. No a už som tu, easy. OK, tak ideme zase naspäť do nášho módu. Sme tu, pome, teraz to dáme. Nie! Teraz to dáme. Nice, dobre, konečne som to dal. No ale toto tiež nejde skočiť moc asi. Come on, nice, ale toto nejde skočiť, lebo ja sa tu... O ten strop sa tu drbnem. To podľa mňa vážne nejde toto. Tak, teraz. Teraz to dám. A to potom nejde ani skočiť potom na ten rebrík. Odtiaľ to by to ešte išlo. O, dobre, easy. Podľa mňa by to nešlo. Môžeš mi napísať, či by to išlo skočiť, ale podľa mňa to nejde skočiť. Máme žmolobod ďalší, výborne. Drop je tu, OK. A pozor teraz. Jero! Za mňa robíš srandu, ja to teraz musím celé znova. OK, no tak ideme, no teda. Pome na to, easy. Žmolobod, juchu. Quiz. Kto založil mapu? Toto. Tak, aké hlavné mesto Maďarska? Budapešť. Ako sa volá táto mapa? Tuto, žmolograf. Tak, výborne. Ďalší bod, juchu. Survival, nemám rád survival, viem, že nemáš rád survival, zapni si difficulty, easy. Veci presmila, zober predstupom, OK. Ja nemám rád survival. Bezdomovcová ukradnutá čiapka, smilové tričko zo sekáča. Tam sú najlepšie. Smilové gaťky, smilové spradlové ponožky. Ale tak čo, že sú spradlové, zavidíte mi alebo čo? Tak, čo príde? Aha, krompač. Takže by sa asi musíme prebiť tade. Jeden obsidiánik, druhý obsidiánik, výborne. Čo tu máme? Oh! Ježiši, hater pigman! Ježiš, čo to je? Hater spider?
Hater Pigman. Sami hejteri tu nás sú. Ďalší hater Pigman. A ešte tu máme hater Spider-Head, hater Skeleton. Chcem hatera Skeletona. Hater Skeleton. Čau, hater Skeleton. Sami hateri sú všade, ale ja si myslím, že to stačí na ukážku. A ešte dáme jedného hatera zombíka. To je také tiež dobre. Dobre, výborne. Ideme ďalej. Výborne, dobre, tento survival nebol až taký zlý, takže tento som ešte vedel prekúsť. Dúfam, že sa ty páčila koniec mapy, stával som to celá 2 hodiny, ohodnoť mapu prosím. Žmolobod mi mám ju ohodnotiť, mám všetky žmolobody, výborne, mne sa páčila, dám ti takto, pekná bola mapa, pekne užil som si ju, bola dobrá. Keby si chcel ďalší diel, tak určite to ohodnoť lajkom, alebo to okomentuj, alebo to šerni kamarátom, že Boris vás malo dal mapy od vás, že poviem kúkať. Za každý lajkom, alebo keď si to robí odborový, potešujeme sa pri ďalšom videu, veľmi pekne ďakujem ešte raz, čaute!